Ahojte, dnes vám ukážem dvojizbový byt, ktorý mi práve pribudol do ponuky. Nachádza sa v najlepšej lokalite v Trenčine. Sme na ulici Beckovská. Byt je situovaný na druhom poschodí a jeho užitková plocha je 54 m štvorcových. Byt je vhodný jak na trvalé bývanie, tak aj ako investícia na prenájom. Poďte sa naň pozrieť. Ak sa vám táto ponuka páčila, viete, čo máte robiť. Viete, kto som a viete, odkiaľ som.